Dobre, no. Neviem, Hollywoodská star. OK. No neviem, dobre, no ideme sa snažiť teraz tu doslova vyjadriť to, ako sa ty cítiš ohľadom všetkého toho svinstva, čo sa o tebe píše aj v poslednej dobe. No začalo to tým, že ti zomrel otec, že? Áno. No tak sorry, že sa dostaneme k tomu, ale tak čo sa vlastne stalo? Lebo ja som čítala o tebe, že sa proste sa písalo o tebe, že otec ti zomrel a si skončila psychiatria, že si sa psychicky zrútila. Že teraz čo je na tom pravda a čo nie? To ti mi odpovedz na to. Dobre. No. Že sme sa bavili o tom, že vlastne chceš vyjadriť to, ak sa cítiš ohľadom toho svinstva, čo sa o tebe píše, ne? No a začalo sa to tým, že ti bohužiaľ zomrel otec, šla si na Slovensko a... Ten drink neviem, proste ja by som to povedala tak, ako to ja viem. Ja som o tebe čítala to, že si sa psychicky zrútila, že si skončila na psychiatrii, lebo ti otec zomrel. No a teraz by som sa ťa chcela pýtať, čo je na tom pravdy. Sme tu a som tu s Barbarou Haščakovou, ktorá natáča to video a sa smejeme nad tým, že momentálne čítam takýto článok, že plus 7 dní, ktorý vyšiel v marci 28. A je to taký proste veľký bullshit, že sa to nedá čítať. Tak tu sedíme a sa nad tým smejeme. Že normálne z toho tu vyčíta, že Barbara je narušená, sa chce zabiť a nedvíha telefón a to povedali jej najbližší kamaráti, herečka Silvia Šuvadová. A kto to bol ešte? Nejaký Maroš Kočan. Neviem, nepozerám Jojku, lebo žijem v USA už dlhšiu dobu. Akože vážne svinstvo. Je to fakt fun. Máme fun to čítať, no. No neviem, no akože je to sila fakt, že niekému zomrie otec slavnej speváčke, tebe, Barbara, bohužiaľ. Taký je život. No, kedy prechádzaš tými najťažšími chvíľmi v živote, paparazzi prídu proste ešte si ťa odfotiť v tom... Na letisku? No, najhoršom. Ale tak... Prídu na pohreb. A robia fucking vážne články, také, že sa to nedá čítať a proste je to svinstvo, že tie médiá nemajú vôbec ani štipku citu voči tomu, kto vo vlastne ty fakt si. Proste si osoba, ktorá cíti a myslím si, že je úplne normálne, že niekedy pláčeš a si smutná, čo sa týka ohľadom tvojho otca, bo bol to tvoj otec a je to veľmi sad, smutné. A je na čase proste povedať svetu, že pravda je taká, že médiá si vymýšľajú riadne klamstvá len na to, aby zarobili dobré prachy. Ale si neuvedomujú to, že ubližujú tvojej kariére a všetkému, čo si vybudovala do dnešného dňa. A môjmu životu hlavne, súkromnému. Aj tebe, vôbec celkovo. Všetko. Takže, neviem, je na čase proste povedať svetu, že všetko, čo sa píše v takom plus 7 dní, či neviem, aké iné tam články sú, magazíny o tebe, proste, že je to svinstvo a treba dať vedieť svetu, že si nie si psychicky narušená, si proste normálne smutná osoba z toho, že si prežila tragicky proste
Ja fucking neviem. You know, sad thing. A proste, že ti niekto, keď ti niekto blízky zomrie, tak je normálne, že si smutná, ne? A to nie je, že you get over it po roku. Nie, čo teraz ti otec zomrel a čo 3 mesiace máš byť happy? Že je to normálne, to čím si prechádzaš, ale oni z toho robia veľké svinstvo proti tebe. Robia z teba úplne šalenú. A ty si musí zajtra pozrieť to video, OK, a musí sa, neviem, musíš nájsť silu v sebe, spraviť svoje vlastné video, aby si proste vyjadrila sama to, čo ty cítiš a čo je pravda. Asi tak. Neviem, asi tak. A nechaj to behať, čak sa nechaj to behať, budeme sa baviť a si zajtra vypočuješ, ak je to len pre teba. Média. Peniaze. Proste o tom to je, ne? Keď sa snažíš vybudovať svoju kariéru sama na svojom, tak si taká malinka, lebo nepracuješ s nimi, ale pracuješ proti ním, lebo keďže máš aj svoje napríklad nahrávacie štúdio, tým pádom si robíš svoje vlastné pesničky, svoj vlastný biznis, oni z teba nič nemajú, takže nikto ti nepomôže sa dostať hore, len dole. Ale keďže ako náhle by si s nimi podpísala nejaký kontrakt, takže, o Bože, Barbára by bola úplne asi najlepšejšia. Celej Slovenskej republike a v Amerike asi teraz medzi Slovákmi, teda to myslím. Takže asi tak. Jugare, musíš... Barbára, teraz ja viem, že ty to nahrávaš, ale ja teraz to natáčam pre teba. Jak si budeš pozerať to video, ty musíš sa... Bože, jak to povedať po slovensky? Musíš nájsť v sebe odvahu sa proste normálne nahrať, urobiť si svoje vlastné video a vyjadriť sa svetu, že aká je pravda a čo ťa fakt trápi. Všetci by boli šťastní z toho. No, nie vážne, lebo ty si veľmi dobrá osoba s veľkým srdcom a nevieš sa obrániť. To je tá chyba. A to je vlastne to, že si musíš postaviť takú stenu, vieš? To video je len medzi mnou a tebou. Musíš si postaviť takú stenu a si povedať tak, toto som ja a toto je moja kariéra, to je môj život, toto je všetko. Piči, ja som proste na tom pracovala celý môj život. A proste si to nedaj zobrať kvôli nejakými pičovinami doslova. Lebo tak to je. You gotta do it. Musíš robiť svoje vlastné video, Barbára. Zajtra, jak budeš, nechcem povedať čo, ok, dneska sme vypili, zajtra na triezvo, alebo kedy to budeš relaxing, tak si pozri to video, alebo dúfam, že ti, neviem, ťa bude inšpirovať k tomu, aby si proste fakt sa dohadala na to, aby si to fucking zrobila proste. Si zober každý jeden článok, momentálne tu máme len jeden magazín a je tu strašne veľa klamstiev, tvoji najbližší kamaráti, čo ty s nimi vôbec ani nie si v kontakte, možno nejaká text message sem tam a proste to ľudia využívajú proti tebe, tak to je riadne svinstvo, proste Jugare. Musíš sa postaviť proti ním, sama. A ja by som to zrobila, ja keď som bola slavná, normálne, že také video by som zrobila, že to ti hovorím. Nie, fakt. You know, lebo tak je. Ťa žeru zažíva proste, svine. Tak je, oni ťa žeru zažíva a ty sa, nie že sa dáš, ale ty si taký človek, si dobre srdce. To si len ticho, len nechávaš a tak z teba ďobu. Až ťa proste ničia. Bohužiaľ. Ale musíš be strong, you know, you gotta be strong. Yeah, so remember that.
A teraz vy si